A ideme si spraviť taste test rôznych sladkostí a pití, aj keď sú tu iba dve veci. To nevadí, ideme si proste spraviť taste test poľských na slovensko-českých taste test, lebo môj oco bol v Poľsku a donesol mi rôzne sladkosti, ako napríklad je to nejaká krovková čokoláda. Na tú som zvedavá. Kúpil mi aj takú menšiu. A potom takéto bubble tea. Ja som ho už otvorila, ale ešte som nechutnala. A je to malinové a je k tomuto takáto slamka. Takže ideme spraviť taste test. Začnem asi tým bubble tea. To som si už otvorila a dal som si do toho tie guličky. Takto. A je to také, že také ako keby čierne trochu. Tie guličky boli úplne čierne. Tak som zvedavá. Tak ideme spraviť taste test. Actually, to je mega dobré. Akože môžem povedať, že je to lepšie než Oxo. To je... A tie guličky sú eňoňuňo. Normálne... To je dobré. Akože to je dobré. Len kebyže to má na sebe tú takú fóliu, že sa to dá tak, ale dobré je aj to, že sa to dá zavrieť. Aspoň ja som na to prišla. Ale toto je 10 z 10. Akože to je dobré. A ideme teraz na túto krovkovú čokoládu. Sorry za hlas, ale som prechladnutá. No. Ako sa nedá otvoriť. Bože môj, on sa nedá otvoriť. Aha. No tak by som to otvárala blbo, ale... Ona je trochu roztopená, ale je mega pik. Akože je mega roztopená. Ja tu mám ventilátor, ale aj tak je to roztopené. Ešte to mám aj v chladničke. A je to roztopené proste. Nejdem vyvaľovať celú, ale má to takéto obrázky na sebe. A vyzerá to nejako takto. To je dobré. To je dobré. Ja krovky proste vôbec nemusím a nemám ich rada. Ale toto je banger. Toto proste mňam 10 z 10. Ak chcete part 2 ochutnávanie, proste môžem aj všetky sladkosti, tak dajte like a možno, že aj bude part 2. Tak ahoj!